Stádo 24 slonov sa po požití alkoholu vyrobeného dedinčanmi tak opilo, že skolabovalo a muselo dospávať ťažkú noc. Zveri sa po opici prebudili až vtedy, keď miestni obyvatelia začali biť na bubny. Nebolo to prvýkrát, čo slony vyrabovali alkoholové zásoby domácich. Citujem, ráno sme išli do džungle pripraviť muhua, tradičný indický alkohol, a zistili sme, že všetky nádoby sú rozbité a chýba fermentovaný likér. Našli sme slony totálne na mol, vyhlásila miestna dedinčanka Naria Setiová a pokračovala. Majú to radi. Je to čisté, chutné a silné. Keď zacítia likér, strkajú choboty do kuchyne alebo búrajú steny, len aby sa k nemu dostali. Po opití sa potácajú späť domov a cestou sa niekde zvalia. Chúďatá. Chúďatá. Hrozné niektoré zvieratá. Ľudia. No vážne, no, nie, no. Niektoré slony sa ožerú ako divé svine. No to je strašné. Ale má to jednu výhodu. Keď slon je ožratý, tak nie je tu žiadne nebezpečenstvo, že by si sadol za volant. To je pravda. Hovorí sa, že opity ako prasa, veď to je tak nespravodlivé k tým sviniam, že opity ako svinia. Videli ste už niekedy opitú sviňu? No. A po týchto... Nemenuj, prosím ťa. Po týchto informáciách je pravda, že opity, budeme hovoriť opity ako slon. A keď je chlap opitý ako slon a keď vytrezvie, na druhý deň si už vôbec nepamätá, kde bol, ani čo s tým chobotom vystrája. Tak. Treba povedať, že sloní penis má 160 cm. A Tomáš má 160 cm. Takže veľa šťastia pri koncentrácii pri Tomášovom ďalšom glosovaní, ale ono, ja poznám tento príbeh, však to je známe, že slony sa vedia ožerať, ale túto špeciálny pri tejto dedine, že tam sa to deje veľmi často a že podľa mňa už by, že to naozaj sú alkoholici a podľa mňa treba založiť tam už naozaj ako nejakú skupinu anonymných alkoholikov, lebo zvlášť ako jeden, ten starý Dumbo, to je taký ožran, lebo oni si dávajú do jednej nohy, do druhej, do tretej, do štvrtej, do chobota, ale zase na druhej strane, zoberte si, že aké to je krásne, že tie detské, tie slony, oni kráčajú až vlastne niekde až 10 kilometrov, aby sa dostali k vode, k nejakému prameňu, k vode. A že presne vedia aj one, a moje dieťa spustilo teraz nedávno plač, lebo sa jej nechcelo kráčať z parkoviska do obchodiáku. Vidíš? Inak toto je zaujímavé, ja som si pozeral také dokumenty o slonoch, jak tí Indovia na nich sa vozia a takto, a že vlastne toto je taký zaujímavý, že nechcel by som byť príslušník, slon určite nie, ale príslušník on je policajného zboru v Indii, lebo si predstavte tam, zastavíte takého vodiča a hovoríte, vy ste pili, nie, a slon, a teraz musíte obidvom dávať akože dýchovú skúšku, a teraz si predstavte, keď vám ten slon dýchne cez ten chobot, hej, však to zrazuje aj ten fízel opitý a už je po akcii, ale čo je dôležité si uvedomiť, že tie slony za to nemôžu, že oni, viete, prečo toľko pijú? Oni pijú kvôli tomu, lebo Miško, prečo my pijeme? Aby sme zabudli. Na problémy, hej. Aby sme zabudli. A teraz si zoberte... Nie, lebo nám to chutí. To, že zabudneme, to je bonus. A teraz si zober tých slonov, hej. Oni, všetci vieme, že slony majú obrovskú pamäť. Však sa vraví aj, že máš sloniu pamäť. No oni keď... O slonoch, keď sme boli deti, sa hovorili taký vtip, že to je ideálny manžel, lebo že má dva chvosty. Ale ja som počul s týmto fúkaním, a to je pravda, že jeden policaj zastavil v Indii takto slona. Fúknite mi, povedal po indicky, ja to prekladám teraz, áno. Slon fúkol a toho policajta doteraz nenašiel.